Toto je najpremyslenejšia scéna celej 4. série Bridgertonu a teraz ti ukážem, prečo to nie je len bál. Kvôli maškarnému bálu tvorcovia vytvorili viac než 170 masiek a šiat a vyše 160 parochní. Každý host na bále má unikátny kostým, každý dizajn je autentický a originálny. A potom je tu dáma v striebornom, naša Popoluška. Jej maska mala byť pôvodne menšia a čipkovaná, no dizajneri si uvedomili, že by ju Benedikt okamžite spoznal. Preto vznikla celotvarová maska, ktorá má pôsobiť, ako by ju Sophie narýchlo vyrobila tesne pred bálom. Jej šaty mali vyzerať jednoducho, no zároveň museli byť iné než všetky ostatné, aby si ju Benedikt všimol. Na ich tvorbe pracovalo 6 ľudí naraz, ručne vrstvené volány, stovky kryštálov Swarovski a korálikov či taliansky strieborný šifón. Tvorcovia chceli, aby Sophie pôsobila až etericky. Možno ste si všimli, že jej make-up pracuje so svetlom rovnako dobre ako jej šaty. Sophie náhrdelník nie je skrytý detail, ale vedomý symbol. Seriál naň upozorňuje zábermi aj dialogom. Je po jej mame. Amethyst bol zvolený zámerne ako kameň spájaný s Koreou, čím tvorcovia jemne odkazujú na kultúrne dedičstvo herečky a zo Sophie putuje celú sériu. A Benedikt, ten mal byť jej tmavý protipol. Jeho kostým bol navrhnutý tak, aby na seba nestrhával pozornosť, aby vynikla ona. Inšpiráciou jeho kostýmu bol Shakespeare. Nenápadný, ale príťažlivý. Romantický umelec, ktorý príjma to, kým naozaj je aj navonok, spôsobe, akým sa oblieka, pohybuje a rozpráva. A drobné Sophine detaily, vintage saténové rukavice s monogramom inšpirovaným Diorom a strieborné lodičky upravené od Jimmy Choo. Cieľ bol jasný, aby v miestnosti plnej masiek Benedikt videl iba ju. Páčil sa ti bal alebo pôsobil gíčovo? Daj mi vedieť do komentárov.